Dámy a páni, dneska tu máme karavanové videjko. Ako vidíte, už som v karavane. A počkať, čo je tam hore? Čauko. Čau, Pipko. Ahoj. Čau. Pipko, neodporúčam sem chodiť, lebo ten jebík je ňapý. OK. A pozor na tú malú potvojku. Hlásime sa vám tu už z cesty karavanu. A dneska ideme 7,5 hodín cestovať do Chorvátska, severného. Áno, presne tak. Pípko, je to tak? Pípko. Čo? Áno. Víš vôbec, čo som povedal? Áno. Ste zvedaví? A ja. Toto je prvýkrát, čo Pipko s Pípkom idú karavanom. Tak si čaute zatiaľ. Také koľko to bude? 2,5 až 3 hodiny. A je to nuda. Ozveme sa vám za pol hodinu. Čaute. Hlási sa vám Pipko a za také 2 minútky akurát budeme mať zastávku na chcanie a budete sa také pekné. Čaute. Tak si, dámy a páni, tak to vyzerá náš karavan zvonka zo strany. Trošku zaujímavé, čo? Ale hlavné je to,